Verím, že všetci sme sa niekedy zahrávali s ideou, že dáme svoje myšlienky na papier. A či už vo forme knihy, alebo možno iba denníka, najčastejší prípad, keď som sa rozprával s ľuďmi, bol ten, že aj keď si viedli reflexie, aj keď si viedli nejaký denník, nejakú formu myšlienok na papieri, vždy od toho eventuálne upustili. Ak sa chceme rozvíjať ako spisovatelia, ako autori, bez ohľadu na typ textu, čiže bez ohľadu na to, či chceme písať knihu, článok alebo dielo, aké chceme napísať, musíme sa rozvíjať v prvom rade aj ako ľudia. No a teraz, čo to znamená? Potrebujeme si rozhodne vytvoriť akýsi morálny postoj, od ktorého sa budeme odrážať, ktorý bude pravdepodobne súvisieť aj s našim politickým postojom. A teraz nevravím, že musí to byť vyslovene Smer alebo Progresívne Slovensko. Nehovorím vám, že si musíte vybrať skalne pravica, ľavica alebo nejaký anarchistický postoj. Podstatné je, aby sme mali určitú platformu. Aby sme mali nejakú morálnu alebo politickú, z ktorej sa budeme môcť pozerať na svet a snažiť sa tomu svetu porozumieť. To si vyžiada istú mieru súcitu, povedzme, a empatie, aby sme dokázali sa pozrieť na ľudí, ktorí majú názory úplne odlišné od našich vlastných, a aby sme dokázali napriek tomu možno pochopiť, prečo ich majú také, ako majú. A aby sme vedeli odhadnúť, aké okolnosti v ich živote ich týmto vlastne názorom priviedli a uvedomili si, že ak by sme vyrastali možno v trochu úplne iných podmienkach, možno by sme mali presne také isté názory ako oni. A to je vlastne základ, z ktorého sa dá pozerať na svet bez nutnosti súdiť, ale vlastne s cieľom porozumieť. Pretože nie každý dokáže byť umelcom, ale každý jeden človek dnes vie byť kritikom. Naše postoje by mali byť do istej miery pružné, pretože sa bude meniť pôda pod našimi nohami. Jak v politike, tak v morálke a v živote samotnom. Veci, ktoré sa kedysi zdali úplne priateľné, sa po rokoch môžu javiť úplne inak. Nemali by sme preto podliehať strnutým vzorom správania. Potrebujeme rozhodne si rozvíjať morálny a politický postoj, ktorý nám umožní mať pevný a východiskový bod. No a keď budeme písať o svete, tak rozhodne potrebujeme spôsob, ako sa na tento svet pozerať však. A to je jeden z dôvodov, prečo ma tak často počujete rozprávať o kritickom myslení. Je to niečo, na čo musíme denne myslieť a neprijať žiaden text ani žiaden názor pasívne ako nejakú automatickú validnú informáciu. Knihy a písanie dokážu meniť celý svet a majú moc ovplyvňovať ľudské vedomie. Autori menia vedomie čitateľa a tým menia jeho realitu. Písanie mení realitu a vedomie celého ľudského druhu a zároveň nevyhnutne mení aj nás ako autorov. Preto si musíme vybudovať aj estetický názor. Musíme vedieť, čo nás osobne priťahuje na niečej tvorbe napríklad. Čo je to, čo nás volá a núti nás otvoriť knihu daného autora znova a znova. Musíme to vedieť a musíme to vedieť analyzovať a rovnako skúmať aj vlastné texty, aby sme vedeli, či sme dosiahli to, čo sme chceli, alebo či to potrebuje nejaké zlepšenie. A teraz začnem ďalší z bodov, ktorý v podstate tak často spomíname tuto na našom kanáli. Tí, ktorí ma už trošku poznáte, tak viete, že po kritickom myslení nastupuje naša autenticita. Tá jedinečnosť a individualita každého človeka, ako nesieme v sebe. Pamätajte, že narodili sme sa ako originál. Tak musíme robiť všetko preto, aby sme nezomreli ako kopia. Musíme chrániť si tú našu autenticitu, musíme bojovať a následne
chrániť si tú našu jedinečnosť. Na to všetko si musíme vyvinúť vlastný spôsob videnia sveta, ktorý bude jedinečný a bude vychádzať z našich skúseností a z nášho vnímania. Ten sa v podstate stane energiou, ktorá bude poháňať našu ďalšiu tvorbu. Najprv však nám neostáva nič iné, len vybudovať si samých seba, spisovateľa ako človeka. Ale ešte skôr, než sa rozhodneme niečo napísať, či už to bude dlhý román, či chceme napísať krátku báseň, alebo len zaujímavú úvahu o živote. Najprv by sme si mali položiť otázku, čo je písanie a odkiaľ pochádza. Môžeme na to nazerať dvoma spôsobmi. Môžeme na to nazerať fakticky. Najstaršie dôkazy písma, napríklad sumerské klínové písmo alebo egyptské hieroglyfy, pochádzajú z obdobia okolo 3200 rokov pred našim letopočtom, teda z neolitu a doby bronzovej. A boli veľmi úzko spojené s administratívou však, obchodom a náboženskými rituálmi. Alebo sa necháme trošku uniesť metaforou, tak povediac, a pozrieme sa hĺbšie na tieto náboženské rituály, kde v paleolite mali šamani špecifickú rolu a boli sprostredkovateľmi medzi svetom, viditeľným a neviditeľným. A pracovali s rozprávaním príbehov. Pracovali so symbolmi a rituálmi a vizuálnymi znakmi. Napríklad určite poznáte jaskinné maľby. Predtým sme mali vedomie a empatiu. Vedeli sme, ako ľudia, vedeli gestikulovať, vydávať zvuky, ale kým sme nevideli jazyk, kým sme nevedeli zapísať, nedokázali sme uchovať informácie ani naplno využiť svoje rozvíjajúce sa vedomie. Tí, ktorí objavili schopnosť písať, mali v očiach ostatných ba až nadprirodzené schopnosti. Vedeli posielať svoje myšlienky v podstate na diaľku. Zaznamenávať udalosti, chápať príčinu a následok z ročného obdobia. Z toho sa zrodila potom ďalej veda, umenie a prakticky každá oblasť ľudskej činnosti. Filozofia by inak nevznikla. A všetko vzniklo vlastne z tejto prastarej mágie. No a keď sa pozrieme na vývoj písania a mágie ako takej, zistíme, že sú v podstate tým istým. Mnohé umelecké účinky, najmä tie, ktoré sa spájajú a spájali s písaním, boli v staroveku považované za magické či nadprirodzené sily. Pretože dokázali meniť svet a dokázali meniť ľudské vedomie. Svet, v ktorom dnes žijeme, je výsledkom toho, že sme zo svojej predstavivosti v podstate vytiahli jej časti a pretvorili ich na realitu. Nie tak ako Dumbledore so svojimi spomienkami v knihách Harryho Pottera, ale ako skutoční ľudia tieto spomienky a myšlienky formovali a dali ich na papier. Pôvodná napríklad bardická tradícia, bardi, mágia bola založená práve na písaní a na literatúre a bola obávaná ešte viac než nejaká bežná čarodejnica, viete, v tej dobe, alebo nejaký kúzelník, alebo nejaký černokňažník, pretože ak na nás kúzelník uvalil nejakú kliatbu, no tak čo, mohlo sa stať, že naša úroda nebude taká hojná, ako bola minulý rok, alebo sa nám narodí dieťa s palcom navyše, neviem, nič by sa z toho vlastne, všetko by sa dalo zvládnuť. Ale ak na nás Bard napísal v tej dobe satíru, mohlo nás to úplne zničiť v očiach našich priateľov, našej rodiny, ba aj v našich vlastných. A ak to bola satíra, ktorá bola dostatočne dobrá, mohli sa nám ľudia smiať ešte stovky a stovky rokov po našej smrti. Aj dnes mnoho ľudí napríklad sa bojí novinárov, však ktorí pomocou skúmania a následne pera môžu zničiť v očiach spoločnosti nemalé osobnosti. Prví bohovia písma, bohovia písári v podstate, ako napríklad Odin, boh severskej mytológie, bol bohom múdrosti, bol bohom poézie, zaklínadiel a predsa aj hlavne rún. Podľa mýtu priniesol ľuďom znalosť rún, starého germánskeho písma. Potom, čo 9 nocí, to je legenda, visel zavesený na Yggdrasite a obetoval sa sám, aby získal vlastne poznanie.
Ale ekvivalent napríklad Hermes bol v gréckej mytológii, bol bohom posolstiev, poslal bohov jazyka, písma, obchodu a cestovania. Často bol stotožňovaný s egyptským bohom Tótom, ktorý bol už priamo bohom písma, múdrosti a záznamu. A vôbec to nie je náhoda, keď sa na tým zamyslíme. Písanie a mágia sú, ako môžeme vidieť, prakticky to isté, pretože spisovatelia, preto si myslím, že spisovatelia dnes by sa nemali podceňovať, ani sa považovať za nejakých nájomných zabávačov, ktorí iba píšu dielo na zakázku a za plácu. Mali by sme pamätať na tradíciu, ktorej súčasťou sa stávame my, a uvedomiť si, že spisovateľ môže svojou tvorbou meniť svet. Na to netreba zabúdať. Stačí si spomenúť na knihy, ktoré úplne zmenili ľudské dejiny a vidieť sa v tomto svetle. A to nemusím teraz menovať, vieme dobre, ktoré to sú. Pretože ak sme spisovateľmi, tak to, s čím pracujeme a to, čo vytvárame, má vplyv na ľudské dejiny aj na celú budúcnosť ľudstva.